Čau ľudia, dneska za nové videa a pre videa na odber, like a zvoječek, aby si jedno neprišli a my môžeme ísť na video. Inak blížime sa k 100 odberateľov, to je môj cieľ a máme 40 odberateľov, sa odmov v polke naše cieľy. A zistil som, že 84% ľudí, čo moje videa, nemalo mi odber. To čo má znamenať? Okamžite chodíte do vás odber. Vás to nič nestojí a myslím sa, že pomôžete. A my môžeme na to. No. Toto video spomierame to, že je nová season, bravo, čo sa si všimli, ale je tu novinka, takže tu je Ranked Pass. Ja som už dneska hral, bravo, ale som ešte neotváral Ranked Pass, pre vás, lebo som sa s vami tu skúsiť pozrieť. No a pridali strašne veľa hypercharge, čo si všimol, strašne veľa. Čakaj, tam to je hypercharge. 12 pridali. A ten Pro Pass stojí 30 €. To je miliardný to postaví. Freeze Pro skin, kamo, reálne na Golda už tak miliardnú skin. A to je iný skin, to je taký výnimka. Je to upgrade na skiny. Čo môže upgradeovať skin. Čo výnimka. No. Ja neviem, ako to funguje. Ďalšie. Až to 100? A to sú legendárne stupo. No, zistíme, že to tak stojí. 50 €. Tento Pro Pass trvá 4 mesiace, že to spolu. Získame nejaké spreje. Získame 10 000 coinov a získame 600 gemov. Tu. Čo? Čože? A tyko. 600 gemov. Pičko, to je strašne, že? Čo pravda? My na 5 môžeme zelený stranu. A to mám, neviem z čo, ale to mám asi z tohto. Hej. Určite za 250 získam to. Skoro 250 získam proste bronz 2. Kam môžem získať, že tak myslím, ja by som mohol brať. Číkam, tak sa napojite sa na náš klub PMX eSport, snažíme sa nabrať milión to kamera to som dať proste nebude to vzdiel cieľ jo, mohol niekedy milión trofej. No čo také nové hlavne som spadal, čo týka toho Ranked Passu. Je tu nový toto a je tu Pro, čo že môže to až ešte vyššie, takže bude to veľká sranda to hrať. Kam niektorí že môžu kam na Slovensku že môžu niektorí proste mali tu legendárne, proč nemajú. To je master. Je to neviem, či mi nechcel riskovať mastera. Niečo je taký, že už sa dá klesnúť z mytiku Diamond. Ak minulé, že sa nemohol klesnúť z mytiku do Diamondu, už teraz klesneš z mytiku Diamond. Takže snažte sa vyhrávať, nie fér. Ukázal to video, čo týka toho Ranked Passu. Že sa nejaké Ranked skiny. Pro Pass. Co for me Pro Pass, Ranked Pass.
не могу. Что такое скинул? А что это парень? Тут что было? Be careful, no, a kto patrzył, ja na ondę, tak, ciao cię.